Na Hrane sa po letnej prestávke vracia. Ostré duely, exkluzívne prieskumy a pátranie po tom, ako naši politici plnia sľuby, ktoré nám dali. V štúdiu naživo dva politické tábory a pri obrazovkách vy, ktorí sa môžete ozvať a my sa opýtame za vás. Na Hrane s Janou Kresanko-Dybákovou. Vo štvrtok o 21.40 na Jojke.